Často sa na sociálnych sieťach objavuje téma toho, že rodičia autistických detí alebo inak chorých detí sa cítia bezmocne. Sú často nahnevaní, sú nevyspatí, sú strašne unavení, reagujú podráždene aj na ten najmenší podnet. Tí rodičia si plne uvedomujú, že ich správanie nie je adekvátne a nevedia, čo s tým majú robiť. Snažia sa ovládať, no nie vždy to ide. Spoznali ste sa v tom? Ja bohužiaľ áno. Rodičia chorých detičiek si často myslia, že sú na celom svete so svojimi pocitmi sami. Že určite len oni sú tí zlí rodičia a všetci ostatní sú fantastickí, úžasní rodičia s božskou trpezlivosťou. Nie je to tak ani zďaleka, nebojte sa, nie ste v tom sami. Nedávno mamička do jednej autistickej skupiny napísala, že už nevie, čo má robiť, pretože reaguje podráždenie, potom na dceru kričí, potom následne jej ľúto, že kričala a už to nevie zobrať späť. No a takto je to vlastne do kolečka. Rodič si často vyčíta správanie k svojim deťom, terorizuje sa a úplne sa tým ubíja. Dávam sem pár tipov, vrátane tých mojich, čo by vám mohlo pomôcť. Čo je podľa mňa úplne najdôležitejšie, je to, čo ma naučil môj vlastný muž. Musíte si nastaviť iný štandard. Vaše dieťa nie je bohužiaľ zdravé. Vaše dieťa má špeciálne potreby a tak k nemu musíte pristupovať. Čiže váš štandard, váš normál nie je na úrovni zdravého dieťaťa. Vašim štandardom má byť váš obyčajný každodeň. Deň, ktorý nie je ani zlý, ani dobrý. No a keď potom príde deň zlý, tak si to potom odvíjajte, ako veľmi zlý je od toho normálu. Nikdy nie je od normálu života so zdravým dieťaťom. No a keď príde dobrý, tak sa vedome tešte. Naozaj sa tešte. Niektoré maminky dokonca písali, že si máte písať akoby denník úspechov a pekných dní. Aby si pripomenuli v tých ťažkých časoch, aké pekné to môže byť. Točte si videá. My sme napríklad dneska s deťmi ráno vypadli do botanickej záhrady blízko hlavnej stanice vo Viedni. A pre mňa je to nádherný deň. Je slnečno, dali sme si kávičku a s Myškom sa prechádzame. Nerobí žiadne scény a rekogneskuje terén, pozerá, kde je čo, usmieva sa. A toto je pre mňa to šťastie. Nebudem nad tým rozmýšľať tak, že so zdravým dieťaťom by som normálne chodila, nemusela riešiť, kade behá, alebo by som ho nechala samé hrať, alebo by napríklad reagovalo na svoje meno, reagovalo by na to, keď mu poviem, že si má sadnúť, alebo oddychnúť, alebo sa napiť a nemusela by som tú vodu do neho tlačiť. Momentálne je nám krásne. Ďalším návrhom bola psychohygiena, čas na seba. Ja viem, že mnohým z vás sa to nedá. Nemáte manžela, nemáte rodinu v okolí, ktorá by vám pomohla, nemáte proste ako vypnúť. Jedna pani dokonca písala, že začala po nociach maľovať. Aj tak sa dá. Nájdete si pol hodinku času, keď dieťa pozerá napríklad telku a choďte sa namalovať, spravte si kozmetiku, spravte si skincare, choďte si zabehať. Pokiaľ sa vám dá, vypadnite z domu a vypnite hlavu. Pokiaľ sa vám dá. To bol čas samých pre vás. A teraz ďalšou radou je, stretávajte sa s priateľmi. Neizolujte sa, pretože len keď ostanete s ľuďmi v kontakte, tak ako reálne ostanete s nimi v kontakte. Znie to síce smiešne, ale vy keď po pol roku prídete k nejakým známym a to dieťa má podstatnú zmenu správania, tak tí známi to nemusia pochopiť. Bohužiaľ, oni s tým nežijú. Čiže chodievajte do spoločnosti a rozprávajte o svojom dieťati. Je to úplne normálne. Ďalším návrhom je, poplačte si, opustite sa, dajte to zo seba von. Ďalším je, nahnevajte sa. Vyplieskajte nejaký vankúš. Vankúš, nie dieťa, prosím vás. Niekomu pomôže návšteva odborníka, psychologa alebo psychiatra a následná medikácia. Nie sa absolútne za čo hanbiť. Život je ťažký, už bez tak, aj bez skorého dieťaťa. A musíme si ho trošku užívať, nielen prežívať. Ak máte vy nejaké návrhy, ktoré vám osobne veľmi pomáhajú a neboli tu vôbec spomenuté, napíšte ich prosím do komentára. Povzbudite tým ďalšie mamičky alebo ďalších rodičov, ktorí sú v podobnej situácii ako vy, len nevedia, čo s tým robiť. Musíme to spolu zvládnuť. Držte sa. Ďakujem.